Je chladné augustové ráno a my opäť vyrážame na ďalšiu cestu po Balkáne. Tentokrát však nie na motorke, ale autom. S cieľom prebadať balkánske šotolíny. Dnešný deň je viac tranzitný. Cez Maďarsko mierime do Tihány, odkiaľ sa preplavíme trajektom cez Balaton. Po ceste si pozrieme zrúcaninu kostola a večer máme naplánované zakotvenie na severe Chorvátska v Národnom parku Paz. Po studenej noci sa rýchlo balíme. Včera sme si totiž neboli istí, či môžeme prespať na mieste, kde sme zakotvili, a tak sme sa radšej spýtali miestnych rybárov. Našťastie nám to dovolili. Ráno teda balíme a vyrážame smer Papuk. Tam si dávame krátku prechádzku, okolo nás ticho, nikde ani nohy. Pozrieme si vodopád aj malé jazierko a čoskoro pokračujeme ďalej na našu ďalšiu zastávku smer Bosna a Hercegovina. Len pár kilometrov potom, čo sme vošli do Bosny, sme trochu zablúdili. Ocitli sme sa na lesnej ceste, ktorá nás zaviedla až k vojenskému pamätníku. Bola to údajná skratka. Namiesto rýchlej cesty sme však strávili niekoľko hodín blúdením po lese, kde sme míňali buldozéry, kamióny a veľké lesné traktory. Nakoniec nás museli vytiahnuť polovníci, ktorí boli hrdí na to, že sú Srbi. Celé toto nečakané stretnutie sme zakončili spoločným prípitkom slivovice. Tak to jednoducho na Balkáne chodí. Po strasti plnej cesty cez hory konečne prichádzame k ďalšiemu pamätníku. Prvý bol obce Jasenovač a teraz stojíme pri Mrakovici. Rýchlo si obzeráme monument a aj opustené vojenské vozidlá a pokračujeme ďalej smer Mlyničky. To malá obec pri Plivskom jazere so starými vodnými mlynmi. V blúdených horách sme stratili kopec času, ale aspoň máme na čo spomínať. A na Balkáne platí, ak sa nestratíš, ako by si tam ani nebol. Ďalší deň ráno začíname krátkym behom, aby sme si ospravedlnili všetky tie čevapy, čo ešte len prídu. Rýchlo sa balíme a vyrážame smer Národný park Blidinia. Cieľom je kopec Pločno, miesto, kde som už dlhšie plánoval Moniku požiadať o ruku. Cesta hore? No povedzme, že romantiku trošku prerušovali veľké kamene, prudké výjazdy, občas aj otázka, či sa z tých zásnub vôbec vrátime. Ale nakoniec to všetko dopadlo skvelo. Monika povedala áno. A odtedy už nejazdím len s priateľkou, ale so snúbenicou, ktorá mi už teraz oficiálne môže hovoriť, ako mám šoférovať. Ko gitara i harmonika, ko Bill Gatesa hakerima, ratujemo ti ja. Ko Bin Laden s Amerima, ratujemo ti ja.
koš i pustinja, kao gužva i praznina, kao buka i tišina. Ratujemo mi, ratujemo mi, ratujemo ti i ja, kao krpa i prašina. Ratujemo ti i ja, ko visina i dubina, ko mladić i gotovina. Ratujemo ti i ja, kao mačke s kerovima. Ratujemo ti i ja. Dobré ráno. Dobré ráno. Ďalší deň ráno nás budí známy moslimský spev, ktorý volá ľudí k modlitbe. Pre nás signál, že je čas na raňajky, sprchu a štart do nového dňa. Smerujeme do Medžugoria, kde trávime čas dňa, také malé duchovné spečatenie našich zásnub. Potom pokračujeme k opustenej vodnej hrádzi nedaleko Sarajeva, kde máme náš finálny cieľ pozrieť si ruiny po zimných olympijských hrách z roku 1984. Je to miesto, ktoré kedysi žilo športom a slávou, no dnes je tichým svedkom minulosti, no stále má svoje čaro. Hlavne keď sa tam snaží zaparkovať medzi kríkmi a betónom. Netreba mi crkva, ja som s tobou našo spás. Netreba mi partia, tebi dajem glas. Netreba mi škola, i bez nej ja dobro znam. Dok je meni tebe draga, neću biti sam. Veruj mi, ne treba mi niko, samo trebaš mi ti. Trebaš mi ti. Veruj mi, ne treba mi niko, samo trebaš mi ti. Trebaš mi ti. Ne treba mi droga da bih stigao do Boga. Ne treba ni rakija, meni treba tvoja magija. Ne treba mi vojska, ratovanie meni škodí. Hneď po príchode do Sarajeva sa ubytovávame vedľa mešity u domácej pani, ktorá nás víta v hidžabe s úsmevom. Po krátkom rozhovore nám prezradí pár tipov na skryté miesta, ktoré by sme určite mali vidieť. A tak sa vydávame bádať mesto. Úzke uličky, vôňa kávy, čevapy na každom rohu. Dáme si dobré jedlo, pivko, vínko a nasávame atmosféru Sarajeva, ktoré má svoj jedinečný rytmus. Večer už plánujeme zajtrajšiu offroad výpravu. Smer najvyššie položná dedina v Bosne a dúfame, že tentokrát bez buldozérov. Netreba mi niko, samo trebaš mi ti. Trebaš mi ti. Samo trebaš mi ti, trebaš mi ti, veruj mi. Ne treba mi niko, samo trebaš mi ti, trebaš mi ti. You are my favorite place to go. You're at the end of my favorite road.
above the rest. You're the best I know. You are my favorite shade of rose, a flower bed on my favorite stones. I love the ground where your roots have grown. You're my favorite place. Kind of glow. You radiate my favorite tone. You shed a light that guides me home to my favorite place. Lukomíru pokračujeme smerom na Čiernu horu popri rieke Piva cez kaňon až do Národného parku Durmitor. Cesta nádherná, ale klasika. Trochu sme pobúdili. Durmitorov sme nakoniec prechádzali v noci, takže z výhľadov sme veľa nemali. Za to adrenalínu bolo dosť. Cieľ bol jasný. Dostať sa do Žabliaku. Po ceste na záver zaskočili pohľady na hory, ktoré len nedávno prešli veľkými požiarmi. Spálená krajina, čierne stromy, vôňa dymu vo vzduchu. Trochu iný Durmitor, než sme si predstavovali. Ale aj tak, hlavné je, že sme sa tam vôbec dostali, lebo keď sa my niekde nestratíme, tak už asi nie sme my. Ráno vyrážame zo Žabliaku. Lúčime sa s pánom domácim, ktorý nám ešte stíne popriať časnú cestu. Začíname druhú etapu dovolenky, smer Kláštor Oštrok, ktorý sa doslova drží skaly a odtiaľ pokračujeme rovno na Makarsku. Druhá polovica dovolenky má jasný cieľ, menej šotoliny, viac mora a trochu oddychu pre auto aj pre nás. And I found out yesterday, and I'm in love, and I don't know what else to say. But thank you, Lord, for that sundress on that Saturday, walking barefoot down the beach. Smell of the rain up in the air, smell the flowers in the air, and I swear on my life, if you need a joke, I'll be there. You need a smoke, you take my spare. I always thought you were fine. So what do you say when we're 26? Get married just for kicks, eh? Move out to Alaska, way up there. Get a job, stacking bricks. Stay at home with the kids now. Z Makarskej sa presúvame na stonské opevnenie a ďalej bližšie do vnútrozemia smer Jaskyňa Vraniača a Národný park Paklenica. Sú to krásne miesta, len nohy už začínajú protestovať. Na druhý deň ráno máme naplánovaný výjazd do Zadaru, no tam prichádza menší zlom. Na parkovisku nám niekto ožgrel auto. Klasika, dovolenka bez adrenálinu by to asi ani nebola. Monika sa necíti najlepšie, tak si dávame deň oddychu a šetríme sily na posledné zástavky. Čaká nás ešte Velebit, Malý Alan, bývalá vojenská podzemná základňa Želiava a monument Moslavína. Záver našej balkánskej výpravy, ktorá mala všetko.
you say we're 26. You married just for kicks, eh? Move out to Alaska, way up there. Get a job stacking bricks. Stay at home with consider this my invitation. And it's time I change. I've seen this veneer